Volávate si domov nejakých majstrov, opravárov? Ja domov? Nemám ktorých. Jedine brat a sestra príde. Ale takých, že keď potrebujete opraviť? Keď potrebujem, tak príde brat. Ten je nejaký akože opravár? No, ja potrebujem murárske práce. Okolo domu len robiť. Ja nepotrebujem žiadnych opravárov. Ani vodára, elektrika, tak? To mám suseda zase. To mi príde, pomôže. My si navzájom pomáhame. A to je tiež nejaký akože taký opravár? On je vyučený vodár a tak mi príde, keď chce, príde pomôcť. Ako kamarát, kamarátovi. A to sa málo kedy stáva, no. To... Tým musíme vybojovať. A volávate si domov nejakých majstrov, opravárov? Zatiaľ nie. Všetko si viete opraviť sám? Také bežné veci je. Čo napríklad? No doma, čo potrebujem. Aj elektriku? Nie, na to si zavolám elektrikára. Volávate si domov nejakých majstrov alebo opravárov? Nie. Nie. Všetko si... Sám si robím, tak chcem povedať. Aj také veci ako elektrika? Aj také väčšinou, áno. No. A keď niečo prerábate a tak? No ja chodím robiť také niečo. Ja chodím robiť muráčinu. A popri tom robím všetko, aj vodu, aj všetko. Volávate si domov nejakých majstrov, opravárov? Nie, pretože môj manžel je veľmi šikovný a spraví všetko sám. A čo napríklad teda spraví všetko? No všetky domáce práce, dá sa povedať, čo sú teda chlapské domáce práce, tak nemáme problém s takýmito vecami. Len už ozaj také odborné práce nejaké, čo sú, tak... Že keby ste niečo prerábali alebo vymieniali okna, tak už by ste si zavolali. Áno, áno. Volávate si domov nejakých majstrov alebo opravárov? Nie. Keď sa vám niečo pokazí? No tak bohužiaľ, no ja mám byť len v prenajmu, takže ja nemám ako mi to kto spraviť, buď syn, keď má čas, alebo tak. Že nevolávate si nikoho? Nie. Ale bolo by dobre k tú žarnovici, aby bolo niečo také zriadené, že pretože tu není vlastne nič. No. To viete, oni to tu pred 20 rokmi robili takéto opravy, ako stavebné bytové družstvo, ale inak... No ale keby ste niečo potrebovali, napríklad okna vymeniť alebo tak, tak no, nejakú to, firmu? No by som si musela nejakú firmu nájať, buď zo Žiaru, alebo tu Žarnovici takisto sú. Takže takto, no. Či si volávate domov nejakých majstrov alebo opravárov? Áno, je pravda, nedá sa nič robiť, bývame v bytovke. No, veru tak, ja som humánna vetva, čiže ja veľa toho nenaopravujem, ale... Volám si, vyložený, áno, určite. No a nakoniec, my sme SVB Sandvičan, tak sa to volá, tak my všetko musíme, od strechy až po vonkajšie dvere, sme si museli majstrov firmu na základe, čo ja viem, no a dobre, takže takto my musíme. No. Nás je tam 48, no ale nedá sa nič robiť. Firmu, tak... Zateplili sme, okna vymenili, strechu vymenili, všetko, môj milený. Voláte si domov nejakých opravárov alebo majstrov? Využívate také služby? Na čo? Napríklad, keď si potrebujete niečo dať opraviť, elektrikárov. No tak, to nie je problém. To mám kamarátov. To je bežná vec. Viete si aj sám opraviť? No tak čo, bežné veci je 100%. Volávate si domov nejakých opravárov? Áno, keď mi je potrebné, tak musí. A akých napríklad? No, čo je potrebné. Treba voda vám, kohútiky, to už je už dosť staré. No, treba to všetko poopravovať, kvapká voda, alebo rôzne také opravy, kľúčky, okná a neviem, viete čo, stále sa niečo nájde. Že vlastne nemá vám to kto urobiť, že vždy si no, voláte? Nemám takých odborníkov v rodine, čo by mi to urobili. To, čo sa dá urobiť, to mi rozhodne urobia, čo sa dá pre nich. Volávate si domov nejakých majstrov, opravárov? Áno. A čo napríklad si dávate opraviť?
My prerábame dom, takže takých riadnych majstrov, že kachličky nám boli robiť, alebo kúrenie, vodu. A viete si niečo aj sami spraviť, manžel a tak? Či všetko vlastne nechávate na nich? Áno, ja mám veľmi šikovného manžela, takže on tiež veľa porobí. Ostierkuje, omaluje. A také bežné práce domáce.